ako bróm. Tí, ktorí ste boli na vojne, viete, prečo sa dával čaj s brómom. Aby sme vaše libido a váš testosterón uzemnili. Aby ste nemali nesprávne myšlienky. No a už jen robia ďalšiu zaujímavú zvláštnosť. Obmedzujú produkciu estrogénu, znižujú funkčnosť vaječníkov a naraz zistíte, prečo muži nemajú záujem o sex, prečo ženy nemajú záujem o sex, sú roztrasené, také trošičku neurotické. A bonusovým výsledkom je to, že naraz zistíte, že prečo sa v Európe i v Amerike narodilo za minulé roky najmenej detí od vojny. A reprodukčný koeficient vo väčšine európskych krajín je od 1,1 po 1,3. Aj nedemograf vie, že aby bola jednoduchá reprodukcia, potrebujete 2,1. Takže úspešne zredukujete počet dnešného obyvateľstva Európskej únie, ale nemusíte mať obavu. Európska únia uzavrela stredomorskú zmluvu, podľa ktorej v budúcich rokoch príde do Európy 15 miliónov imigrantov zo Severnej Afriky. Nepochybne to budú obohacovači a kultúrne prinášajúci zásadné poznatky z kultúry, napríklad takého Maroka a podobne. Prípadne beduínske zvyky obchodovania so ženami, jedna žena, dve kravy. Alebo opačne. A v tomto slova zmysle teda sa nemusíme obávať demografického vývoja, ale prečo vám teda nepovedia pravdu? Že napríklad, a máte na to súhrnnú správu Clevelandskej nemocnice, 241 štúdií, máte súhrnnú správu Nemeckého ministerstva zdravotníctva a ďalšie, ktoré hovoria o tom, že spike proteín spôsobuje, že vaše tepny, aby boli pružné, majú 3 látky, majú fibrín. 3 druhy. Pomer je 1:1:1. Vaše tepny sú pružné, nedochádza k ich upchaniu. Keď dostanete spike proteín, zmení sa pomer 1:9:4. Výsledkom sú tie biele vlákna, ktoré nachádzajú patológovia v tepnách, ktoré postupne nabobtnávajú, až vám upchajú tepny buď do srdca, alebo do mozgu a skončíte tam, kde treba. Ale niekto by povedal konšpirácia. Zajímavé, že na tejto konšpirácii fungovali desiatky vedeckých tímov, publikovali desiatky štúdií, upozorňovali sa na všetky riziká mRNA proteínu. Ale to nevadí. Konec koncov, keď teraz otvorili ďalšie očkovanie kombinovanej vakcíny proti chrípke a covidu, museli zväčšiť počet očkovacích centier pre obrovský záujem populácie. To je, ako myslíte vážne, že väčšina ľudí si nedokáže chápať súvislosti a väzby, ale máme na to vysvetlenie. Posledný výskum anglického ministerstva školstva. 43% detí na základnej škole nevie čítať knihu. Nerozumejú textu, ktorý prečítali. No, budete mať absolútnych idiotov, ale to nevadí, lebo však pri umelej inteligencii nepotrebujete mysliacich ľudí. Tá urobí všetko, včítanie zatlčenia klinca do steny. Fantázia. Len čo tí